Futbalistov AS Trenčín čaká túto sobotu už štvrté ligové kolo. V našom terajšom domácom prostredí na štadióne v Žiline hostíme mužstvo z Dunajskej Stredy. Výkop stretnutia sa uskutoční už tradične o 19. hodine. Momentálne majú celkom dobrú formu, aj čo sa týka Európskej lige, hrali aj keď vypadli, ale mali to dosť naklonené, že skoro postúpili. Čo sa ich týka konkrétne, sú dobrí na lopte, majú vysokého útočníka, vedia dať góly, zbierajú druhé lopty, takže musíme sa v tomto sústrediť na takéto veci. DAC minulý týždeň ukončil svoju púť v európskych pohároch, keď po náročnom boji nestačil na grécky Atromitos FC. Pachuť vypadnutia si v lige nenapravil. V poslednom kole prehral proti Seredi hrajúcej v Mijavskom exíle 1-3. Vstup do Fortuna ligy mu však vyšiel, na konte má 6 bodov a v prvých dvoch stretnutiach nastrieľal 7 gólov. Majú určite nejakých individuálnych hráčov, ale hrajú aj pekne tímovo. Samozrejme sa musíme zamerať na hráčov ako Kalmár, na útočníka ich. Veľmi budeme robiť všetko preto, aby sme sa zamerali na naše ciele, aby sme vyhrali zápas. Zverenci trénera Marčoka potrebujú konečne zabrať naplno, inak si značne skomplikujú úvod nového ročníka. V prípade nepriazne výsledkov z ostatných stretnutí sa naša strata na hornú šestku môže vyšplhať na varovných 8 bodov. V posledných zápasoch sme síce neboli horším tímom, napriek tomu máme iba jeden bod a sme na 10. mieste tabuľky. Uvedomujeme si to, bavíme sa o tom stále a už myslím, že aj herne to bolo lepšie proti Žiline, len musíme byť efektívnejšie a dať góly. A musíme hrať svoju vlastnú hru kombinačne, musíme byť efektívni v 16 a nedostať gól.